Vráťme sa teraz k úprave nášho pokazaného hárka zamestnanci. Tak, vidíte, že je tu ešte pár vecí, ktoré nám vadia, ktoré nie sú úplne super na tom hárku. Napríklad to, že tu mám takéto prázdne stĺpce CDE, prázdny stĺpec I, ktorých by som sa chcela zbaviť. Takže, poďme na to. Je niekoľko spôsobov, ako sa môžete zbavovať prázdnych stĺpcov. Ukážem vám jeden, ktorý vám umožní sa zbaviť či už stĺpcov, ktoré sú vedľa seba, alebo stĺpcov, ktoré nie sú vedľa seba. Takže v prvom rade, čo chceme urobiť, je označiť si stĺpce, ktoré chceme zmazať. Urobíme to takým spôsobom, že myšou sa presunieme na názvy, na túto sekciu názvov stĺpcov, ako máme tie písmená CDE. A urobíme to takto. Som na tom písmene C, môj kurzor sa zmenil na čiernu šípku dole, zatlačím ľavé tlačidlo a posuniem myš doprava až k Ečku. Tým pádom som vedela krásne označiť 3 stĺpce vedľa seba. Teraz by som chcela pridať ešte stĺpec I, takže pozor na vec. Keď už mám označené tieto 3 stĺpce CDE, teraz zatlačím tlačidlo Ctrl na klávesnici, takže tlačím Ctrl. Presúvam sa myškou na meno tohto stĺpca I, takže opäť som v štádiu, že som na tom písmenku I, vidím čiernu šípku nadol a stlačím ľavé tlačidlo. Klik. Takto si viete označovať nespojité rozsahy, v tomto prípade nespojité stĺpce. Ako ich teraz môžete vymazať, je niekoľko spôsobov. Ja by som vám dnes povedala spôsob cez klávesovú skratku. Takže klávesová skratka na vymazávanie je Ctrl mínus, takže Ctrl mínus. Tu si dajte dobrý pozor, aby ste to mínusko stlačili naozaj len raz, aby ste v zápäti nezmazali ďalší rozsah, ktorý sa vám označil.